Ahoj, volám sa Noro, v profi kuchyni pracujem 25 rokov. Prijal som výzvu od doktora Belcáka a jeho produktov Dr. Slim. Dnes si pripravíme pár jedál, ktoré sa budem snažiť obzvláštniť, tak sa poďme na to pozrieť. Takže pripravíme si proteínový dezert s bielou čokoládou. V originál recepte sa používa voda, my zvolíme mandlové mlieko bez cukru. Čo je troška ešte zvláštnejšie na tomto recepte, že použijeme čokoládové sušenky Dr. Slim, ktoré dáme na spodok vlastne na spôsob, ako sa robí cheesecake, a pridáme aj jahodový džem. Recept je veľmi jednoduchý. Začneme sušenkami, ktoré si najskôr rozdrobíme. Následne ich zvlhčíme troška spomínaným mandlovým mliekom. Tak, máme hotovo. Presypeme si ich do misky, zalejeme mliekom. Necháme chvíľku postať. Tak. Necháme chvíľku odpočinúť, nech sa nám to pekne zvlhne, nech to vieme dať do formy ďalej. Ďalší postup. Vezmeme si 150 ml mandlového mlieka. Ako som už spomínal, použijeme to namiesto vody, ktorá je v originál recepte písaná. Jeden sáčik produktu je na tých 150 ml. Vysypeme do šejkru. Takže väčšina ľudí si robí ten recept úplne jednoducho. Ako ste videli, že len to vyšejkujú, vypijú to priamo zo šejkra. My si troška teda obzvláštnime, jak som spomínal. Budeme to dávať na tanier, na spôsob kvázi cheesecakeu. Zoberieme si formu a máme namočené sušienky, ktoré natlačíme do formičky. Ako ďalšiu vrstvu budeme dávať jahodový džem. Ten nám to troška celé osvieži, aby sme nemali len jednotnú chuť. A na záver pridáme už zamiešaný hotový puding. Takže po 2 hodinách v chladničke nám dezert pekne stuhol. Teraz si ho len vyklopíme z formičky a dozdobíme. Tak, pekne nám to drží. Na ozdobu použijeme, keďže to máme z bielej čokolády, aby tam bol nejaký kontrast, tak tam použijeme tieto guličky z tmavej čokolády. Si môžeme rozdrviť kľudne takto s nožikom alebo v mažiari, kľudne aj v nejakom mixeri, ale keďže používame také malé množstvo, tak to je najrýchlejšie týmto spôsobom. Posypeme trocha na vrch okolo taniera pár listkov čerstvej mety a máme hotovo.